Julko koza, krása preveľká. Teraz mu vyhráva z Terchovej muzika. Ferko, prišiel som dnes do Terchovej pozrieť sa, ako to tu vyzerá. Prišiel som pozrieť na vás. Vidím, že tu máte krásnu sieň slávy vašich portrétov alebo vašich výtvorov a chcel som od vás niečo počuť, že... No, tak tieto obrazy som maloval preto, lebo som chcel mať vedľa seba ľudí, ktorí niečo dokázali, ktorí v Terchovej niečo znamenali, sú tu priatelia moji a vlastne týchto ľudí chcem mať kolo seba, od ktorých potom čerpám energiu pre dobrý a veselý život. Ferko, vidím tu viac obrazov ako harmonik. Ja, no tak... Zavesíme tú harmoniku na klinec? No, zavesil som harmoniku na klinec. Je pravda, že mám na to svoje roky, lebo však už keď všetko boli, tak nechal som to pre mladších. Ferko, ale tu vyzeráte rovnako. Nie je to celkom tak, možno tak vizuálne, hej, ale ináč v skutočnosti hovorím si, že v tom správnom čase treba to nechať. Tu ma mrzí, ale ten štetec treba držať pevne. No štetec ja veľmi rád držím ten vlastne, ten mi vytvára ten kolorit, tú radosť, že ešte stále ako mám chuť niečo pomalovať. No a tak si hľadám ako tú radosť. Tak som rád. Fajn. Ferko, a vidím tu, že tu máte aj také malé štúdio, inštrumenty, mikrofóny. Čo tu, na čo to máte? No tak, okrem toho, že tu malujem, tak si rád aj zahrám, sem tam, a zaspievam. No a keď mám nejaký motív, taký terchovský, tak si ho tu zároveň aj nahrám a potom si to spracujem, ten zvuk. Takže... Pekne to tu máte, Ferko. V tej prírode zaspievať si takto pekný. Keď teda už není vonku, tak sme vnútri. No, keď sme sa takto zišli, tak ja mám návrh. Skúsme si niečo zaspievať spolu, keď mám harmoniku. Môžem začať jednu? No skúsme. Janko zvarada, tak mi mamka kazala, že keď prídeš pod naše okienko, aby som ťa zahnala. Celkom nám to ide. Takým majstrom to si dal. Fajn, dobre. Ďakujem. Jurko, počul som, že ste sa dali na nejakú trnistú cestu. Tak ja môžem povedať iba toľko, že vám držím palce, nech vám to všetko vyjde a aby v živote ste stretávali len samé veselé a radosné chvíle. Ďakujem.